Musím reagovať na obrovskú dávku opozičného pokrytectva, ktorá sa šíri v súvislosti so zatváraním fabrík a prepúšťaním našich zamestnancov. Ako prvého si chcem na paškal zobrať bývalého premiéra Eduarda Hegera, ktorý včera prišiel do Martina pred závod EKO, kde mal na tlačovke opäť bombastické vyhlásenia v štýle, kde je premiér Fico a prečo tu nie je. Chceme aj z tohto miesta vyzvať a opýtať sa pána premiéra Fica, kde je? Kde sa premiér Fico momentálne nachádza? Ono by to nebolo také tragikomické, keby len pár hodín predtým neabsolvujeme ja ako poradca premiéra a Braňo Ondruš ako poradca ministra práce stretnutie práve v tejto fabrike so zástupcami zamestnancov a so zástupcami manažmentu. Čiže premiér Fico mal vopred dohodnutú zahraničnú cestu do Chorvátska a samozrejme táto situácia ho zaujíma. Z tohto dôvodu som tam bol ja a keďže táto situácia zaujíma aj ministra práce, tak tam bol aj jeho poradca. Ale neostanem len pri tomto a keď som hovoril o tom opozičnom pokrytectve, tak sa to týka aj Eduarda Hegera. Čiže ja mu odpoviem na jeho otázku, kde bol premiér Fico, ďalšou otázkou. Vážený pán Heger, kde ste boli vy, keď oravské ferozliatinárske závody presúvali výrobu do Uzbekistanu? Kde ste boli vy ako premiér, keď Slovalko, jeden z najväčších zamestnávateľov v regióne s dlhou tradíciou, vyslovene žiadal o pomoc vládu, o pomoc s vysokými cenami energií? Vtedy ste šúchali nohami na úrade vlády a neposlali ste tam nikoho, vôbec ste sa o túto tému nezaujímali. Druhým politikom, ktorý šíri zase s veľkou dávkou pokrytectva, šíri klamstvá o tejto problematike, je bývalý minister práce Milan Krajniak, ktorý zverejnil fotku z návštevy premiéra Fica z roku 2017 v spoločnosti Honeywell. Čo však minister práce vtedajší neuviedol je, že Honeywell sú dva rozdielne závody. Jeden je v Partizánskom, jeden v Prešove. A návšteva premiéra Fica sa odohrala v roku 2017 v Prešovskom závode. Čo je však dôležitejšie, je, že firma Honeywell v Partizánskom ohlásila svoj zámer ukončiť výrobu a prepustiť zamestnancov na konci roku 2022. Kto bol vtedy minister práce? Správne. Milan Krajniak. Takže buď minister Krajniak nemá informácie, čo by znamenalo, že bol neschopný minister práce, ktorý takéto veci, ktoré by mal ovládať, nevie, nezaujímal sa o ne, alebo ako politik teraz zámerne klame. V roku 2022 teda spoločnosť Honeywell v Partizánskom ohlásila ukončenie výroby a postupné prepúšťanie, ktorého vlny prebiehali v roku 2022, 2023, 2024 a ktorého ďalšia vlna záverečná prichádza práve teraz. No a posledný pán na holenie je kaderník v politike a politik v kaderníctve, predseda SAS Braňo Gröling, ktorý síce do regiónov nechodí, ale za to je ochotný aspoň vybehnúť pred budovou parlamentu a opäť natočiť emotívne video o tom, ako vláda kazí podnikateľské prostredie. Lebo závod EKO, lebo ZKV Krušovce, lebo Honeywell a tak ďalej. Firmy opúšťajú Slovensko a ľudia prídu o prácu. A je to presne tu, presne pred týmto sme varovali. Odchádza firma EKO z Martina, podniky z Handlovej, z Partizánskeho. Ja sa chcem predsedu liberálov spýtať. Pán Gröling, bola aj vláda, v ktorej bola súčasť SAS, vláda, v ktorej ste sedeli vy, bola taká nepriateľská voči podnikateľskému prostrediu, keď aj vtedy končili podniky a vyhadzovali ľudí na ulicu? Ja poviem jeden príklad za všetky. Trim Leader, spoločnosť nedaleko od Martina v Košťanoch nad Turcom, skončila po možno 20 rokoch pôsobenia v regióne, ukončila svoju prevádzku v roku 2021, to znamená, keď Saska bola vo vláde a vy ste boli ministrom školstva a mali ste ministra hospodárstva. Má to snáď byť dôkaz toho, že tá vláda, v ktorej ste vy boli ako Saska, ako vy ako minister, zhoršovala podnikateľské prostredie? Toto sú, milí priatelia, otázky, ktoré si títo politici vôbec nekladú. Pre nich sú prepúšťania a zatvárania fabrík len krátkodobou senzáciou, s ktorou môžu vytlcť politický kapitál. Nezamýšľajú sa vôbec nad skutočnými príčinami. Pre nich sú tie tragédie, ktoré teraz zažívajú stovky zamestnancov, len krátkodobá senzácia, ktorá sa dá využiť ako munícia do politického boja.
Ja sa tejto problematike venujem už dlhé roky, preto viem o mnohých fabrikách, možno aj viac ako bývalí ministri práce alebo bývalí ministri hospodárstva. Viem, v akých podmienkach tam tí ľudia pracujú, viem, aké zámery majú investori a viem, čím tie fabriky žijú. Preto týmto videom nekončím. Budem každú jednu snahu, každé jedno pokrytectvo, každú jednu snahu o klamstvo demaskovať tak, aby si títo páni uvedomili, že proti ním nestoja len nejaké spriaznené médiá, ale ľudia, ktorí sa aj tejto problematike rozumejú.